Bimbo ľudia, tu je vám a vítam vás u ďalšieho videa zo série Minecraft servery. Minecraft lomeno servery, toto je ďalší diel. Tuším, že to je 5. A akorát som na Kingdoms a ideme si enchantovať. Dajme buď 13 alebo 11, čo bude. 12 tam bolo. Dajme 13, dalo sa. A dáme 11. Tak dajme 10, odrazenie 1. No, kodá sa. Sakra. Poďme. No už ich tu zabili, dobre. Tak, teraz už by ste ho mali lepšie počuť. Trošku som si nastavil ešte mikrofón. Zase mi tu mám nejaké lagy. A vidíte, že si tu vypekám iron ešte. Nestíham jedlo. No. Nevadí, takže ideme chestplate. Tak, gaťky. Nie, gaťky, tak. Helmu a ešte 2 irony. Tak. Tak, dobre. Tak. Ešte tak. Čau, jedlo. Nazdar. Kde si daj? Díky, pancakes. My sme zelení, ale červení. Takže nič. Ha. What? Trošku sa mi to negeneruje. Nastaviť grafika. Musím si trošku ubrať. Oh shit. Asi čo ešte mám vygenerované, lebo som tu ešte nebol. Tento deň. A tento diel, možno aj diel, áno. Tento diel bude mať asi pol hoďky. Ako aj vždy. Tak, poď. Tak, zabili sme ho. A dúfam, že to moc nelaguje na tým videjku. Ešte sa nastavené grafika. Prečo to tak laguje? Skúsim si trošku znižiť FPS. Tak, už to je lepšie. Nastavené. Fakt ma to nezabijú. No, to bude možno tým, že sme na strede a tu sa generujú diamanty. No to bude aj tým. Diamonds. I like diamonds. 10 vtežín, ale do čoho? 10 vtežín. Vezme full diamonds. Dáme to chyba. Tak. Fajn, to ma som dal. To bolo odtiaľ. Od zelených. Môžeme? Nie. Tu je zelený zombík. Dobre, zabili sme si ho. To nemal asi ani moc nejaké veci. Teraz mi sa spalnú diamonds! I like diamonds! Už stali idú takýto nábehy na nás, hej? I takto. Ešte nie, nepatrí takto. Poď sa. Sakra, nein, ja som dead. Ne, prepačte. Nie, ja som mŕtvý. I am dead. I'm not dead. No. Ja nechcem byť dead. No, pochvate, rebel vole.
Rebel! Jak steak, doufám, že tu nebude copyright. Oho. A trošku som si pozmenil pravidla. Budem hrať dovtedy, až kým ma to nevykopne, alebo sa nezabijem. Nevykopne ma to z hry, lebo sa zabijem. A budeme mať zničený Nexus. Prepačte. Dobre, to si dávam. Maj. Nejaký kašlík. Nejaký kašlík mám. A to sa mi moc nepáči. Potreby znovu uberajú. Poďme. I like diamond! Nine! Diamond! Diamond! Mám nejaké veci. Tak. A tak. Moc toho nemám. Ale aj tak sa ukážem, že snažil by som skrompať. Ale akože... Ale tak, ako poviete. To je buger. To je cheater. Aj, nechajte ma to vykopať. Nechajte ma to vykopať. Yes. 4 diamonds. Nein, nehorí. Nein. Pomoc. Sakra. Kade sa tu do toho vchádzať. Nein. Poďme tak. V pohode. No, možno vidíte, že to nespravuje všetka, to sa stavím, ale stáva sa mi tak, že sa mi to proste nechce, nevidím to, že sa mi proste samo od seba vykne natáčanie. A tak proste tam mám, aby som to videl. V tom natáčaní. Aj. Ešte. Dobre, prežil som slovitú crafting. Moc nevidím. Ale ja mám na plno. Som modrý zabíjajú. Nemám ma zabijú znova. Som mal ho peče, go mal cheaty asi. Si trošku cheaty a neviem, čo mám staré tú grafiku. Myslím, že na 100. Na 100 a 120, tak to spíšeme tak. Na 120, čože je na poli. No nevadí. Uvidíme, čo sa stane a čo bude. Každopádne toto videjko bude zastrihané. Ste už mohli vidieť z strihu, kde som naťažil iron. Asi, lebo som to nepodarilo znamená. I like diamonds, pomôž mi ty blbec. No, nevadí. I like diamonds, veci, these veci. Gaťata a mečisko. Gaťata a meč. Trošku som upravoval ešte zvuky. Čo robí? Polsko, nejak sa mi to laguje. Nemba. Zavrieť okno. Zavrieť. Nič. Nemám krumpač, ja som si dneska nejaký krumpač. Keďže tam neostal ešte nejaký iron, tak si zabíme iron veci. To nejaký zelený naháňa červeného. Červený zeleného. Pácem, diabotky.
No mám uberaj. Nemám sice hunger, ale mám plný. To zabiješ, toho dáš. Nein, pomoc. Mám polku. A lepšie sa tvoje odpojiť niekedy. Lebo nemôžem vás zabiť. To je celkom malé. Nič potom už. Nein, poďme. Už tam niekto je, že? Áno. No nevadí. Aj no lagí. Tu. Skúsim to. Nein. Adios. Nein, som pravý stav. To nevadí. Si vykraftím aspoň takto veci nejaké. Krumpáč. A potom tu máme ešte takto. A potom ešte takto. Dobre, tak sa vyzvečiame. A ospravedlňujem sa, ak počujete moju ničku. A za to sa ospravedlňujem, ale asi trošku šmyká. Trošku je šmyká. Takovej šmyku. Oh, like a boss. Come on, keď sa tu niečo spavne. Tak neviem, to až také najlepšie. Vidíte? Teraz sa musím takto vyhrábať ešte ako. Tak, pekný, ale pekný. Sednek sú. No nevadí. Musíme to tam občas aj braniť. Ale to sa mi páči ten hraň. To takú hraň. Také, že jedno ucho, druhé ucho, stredné ucho. Jedno, druhé, tretie, štvrté a tam je stredné. Ja mám ktorý mal 4 uši. Chcel som povedať, že ucha, takže to by nebolo asi dobré. No, neviem. A tam máte stredné ucho. Pileko 5, 6, 7, 8, 9, 10, kakao. Dúfam, že ma tu znova nezabijú. A tam je zelený. Diamonds. I like diamonds. 9, 7, 4. Nein, zase som mŕtvý. Ty máš heky. Kto? Zabudol som si ich doma. Bože, to je taká otázka, kde máš heky? Som vážne debil. Ešte ako zabudol som si ich doma. Vázaný po ním, na čo tam pôjdem. Oni si ich zastavia. Oni zastavia. To je fajný taký skokanek, takto jumping, ne? To je dole. Kde som tam niekdy chodil. Tak, ideme pekne a dúfam, že on ešte je. Aha, netrafím. Čo to zombíka vec. 9. I like diamonds. 9, znova som mŕtvý. Oh shit. Tak ja pôjdem asi braniť. A tento diel bude asi taký kratší, keďže budem braniť, takže to musím trošku zostrihať. Čiže tým zoberieme ešte takto. Tuto takto. Neubradí vám, som to dalo. Takto. Takto. A takto.
A takto. Skrafím si to istotu aj takto, klumpáč. Keďže niekam ideme stať. Takže to asi tam dám. Tak. I like diamonds. Ja som zlatá. I like diamonds. Viem čo, keď hodíme ešte. Čo si takto dám dole a niečo ma napadlo. Tak. Ideme za Warriora. Ešte vám možno poviem niečo ku tým kitom, ale nič som nezistil. Akurát, že ten Warrior uberal jednou HPčku viac než mal. Tento má, nie, toto je základný, toto je Warrior, uberá o jedno viacej. To vidíte plus 1, toto plus 1, toto má 2, toto je tiež 2. To sa môže tak prichytovať, toto neviem. To máte asi také. A toto je nejaká bomba. A ešte máte regeneráciu, nie, elixir zdravia, okamžite uzdravenie, tak sa to volá. A ešte tam už niekto je, či to je červený, to je červený, ok, takže my ideme tu ešte. Pôjdeme brániť. Tak. Ospravedlňujem sa za myšku. Vidíte, už mám odrazenie 1. Neviem, či to je tu je náhodné, alebo nie. Myslím, že tam je, som už mal, že ostrosť 2. A kamenný meči, ja tak počítam, že by si ja sa nikto nekad neočakoval. Čiže... Budem si braniť, alebo idem skúsiť ešte raz na ten stred. Asi idem braniť. Budem braniť. Viete, vám niečo ukážem. Mal som si síce iron, že keď takto skočíte, teraz sa mi to nepodarilo. Proste keď na to skočíte, tak tam je beacon. Asi idem vyhrať beacon. To je náš, určite. Lebo mám schodil. To je náš. Dobre, som tu. Vidíte beacon. Ale potrebujem iron, čiže tam skúsime hodiť iron. Čiže I like iron znova. Aha, trošku mám ubrali. Trošku viacej, som čakal. Hodíme tam trošku toho. Neviem, koľko ho tam treba. Zoberiem si 6. Pre istotu. Tak. Pohybujeme sa. Počkať. Či tam to bolo nejaké. Tu som už raz našiel full dia. Čiže ešte si to pozriem. Dobre, tam nič. Tu nič. Dobre, môžeme ísť na stranu. No, hlavne. Trošku som si stíšil hlasy, iba ak som minule natáčal, čo ste videli ste to, áno, čo malo 56 minút. Tak. Síla sa tu nedá dať. Tak skúsime emeraldy. Skúsime zlato. Zlato už viem, kde sa ťaží. Mám bloky. Ja chcem. Nemám ho. Pulse, daj mi ho. Pulse, daj mi ho. Dáš mi ho. Asi niečo, asi mi ho nedá. Ja to vedel. Takto to sa není sporiť na nich. Takto.
pažinku. To bolo asi obilie, myslím. Neviem, co na druhej strane. Ale dá sa aj tady, to sa mi tady tam zísť. Lebo sa milím. Nemilím. Dá sa tam aj tady to zísť. Musím to ešte kratšie, ale bude to ešte kratšie. Ešte kratšie to je so svetom. A ešte zlaté jablko sa tu kraftí zo zlatých blokov. A to sa mi vážne nechce. To by som potreboval, teraz neviem, ako sa... Oh shit! Tikej, poj tam. Tikej, poj. To mne kašle. No, tak ty sa dožeraj, ako ja. Mám umreť. Dobre, máme jeden dia. Dobre, poďme. Skočíme tam, idem tam je beacon. Nie, tam je beacon. Tam. Ten diamond, ten dúfam, že bude stačiť. Viem, kde tu je zlato, ale emeraldy neviem, kde tu sú. A natáčame asi takých 20 minutiek, ale asi to nestrial som to. Aha, nestrial. Zase ne. Potom ešte na jedlo. Shit, to sú bali tady. Nine. Ahoj, preč. Iď preč. Kámo, to tu je odkiaľ. Som tu kde zobral. Dúfam, že ma to na tým videjku už neseká. Sme tam dať diamonds. To sa nedá vyzerať. Rýchlosť. Tak dáme si. Rýchlosť. To môžem si dať za toto. Rýchlosť. A keď tam dáme teraz. Toto, aha, takže mám tam regenerácii, ale môžete mi napísať, proč to nejde toto, proč to tam nejde tak. Dobre. Ja som myslel, že ak tam budeme mať niečo cennejšie, že nám povolie to druhé, ale asi som sa trošku mydil. Ale asi iba trošku. Ja nemám to jedlo. Ojka. Oh shit. S tím máme problém. Holy shit. Jsme mrtví. Musím se zachránit. Ne, nepodarilo sa. Tak zahrám si ešte SGčka. No, SGčka, Survival Games. A skúsime tam, ešte mám, lebo toto je asi málo. Ešte som nenatáčal moc. Ideme na 6. Tak pozdravte to videa.
Tu moc lidí tam je. Nechám zde ještě jedno. Tak se uvidíme ještě. Nein. Ne, já jsem prohrál. Ne. Ne. Sakra. Mutka startuje, ale ja chcem na wszystko albo na pětku. Jsme ještě na pětku. Teďka to má. Tak si jdem na zpětky, bude 6 volná. Asi nešlo, ale tam byl ještě jeden. Nein. Teraz mi robíte v pohodě. Vždy, keď som natáčal, tak to neviem, čo sa mi stalo. Čiže to na tým zaťažej nožka. Šestka. Poďme. Šestka. Ja som v šestke. No, to už pozdravíte do videa. Si ma to ešte nepoznajú. Takže asi nepozdravia. Ahoj. To dík. To mám SG. Ktomír. Rege. Jo. Ale dal som to, ne? Ja som dal. Ne. Napíš se govote. Čau, synku. Ne, sorry. Napíšte ještě. Napíšte. Ale. Homeno se govote. Ale. Homeno. Neviem to teraz, asi to musí byť predtým bodka, to viem. Ja myslím si, že to napíšte govote. Nejdelší není. Ale. Lomeno SG vote. Napíšte to. Ale SG DGM to na světě v Čechách na světě v Čechách. Doufám, že v Česku, ale ano. Už to začne. No, jest 20. Tak. GG. Yo, starting. 5, 4, 3, 2, 1. No.
Ne, on ma zabil. Let's go, mám full diamonds. Sakra. Nein. Tak. Nein, stoj. Tak, doufám, že už to skočím. Jamír, ne, já Jamír. Tak, nein. Teďka nič. Čtvrtka jistá. Vypadni. Preč. Jednotka nechcem. Jsem 5 nebo 6, nevíde. 4 já nedělají, iba jsou tam už. Čtvrtka nie je 5, tam je 5. Nebo 6, to pokoj. Tak. Tejnok. Afin. Sakra. Nemáš luk. Ještě mám luk, ale to má. A jenom servery? Ne, dobré. Dobré, já. No, tam se neskočil. No, ale to jsem si nevšiml. To by se dalo preskákať. Tu se dostanete vlastně. Aha, hore. Ta česká ještě nezabrana. To je česká. Pos. Šestké. Jest dobre. Nein. Pozdravte do videa. Pozdravte do videa. Tak. Nein. Ideš míra. To lomeno. Super. Kvote, vy si pýtate, čo to znamená. Dobre. Čo to znamená tak? To znamená to, že sa vám to rýchlejšie odpočíta. Ten čas. Tam kotín. Jo. Dobré, já. Někdo zkoušel skákat. Ano, enderpearl, to není fér. Skoči.
No skakaj. Koľko budem na teba čakať? Skakač. Skoč. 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 Škoda. No dobre, už budem streľať. Aj po mne. Aj. Ja som mŕtvý. Nechci byť mŕtvý. Ešte bude asi takých 15 minút hrať. A do 5 to bude stačiť ešte. Potom už toto ukončíme. Nein. Vidíš, že mi to ide pilone na 60 fps. Tak. Koľko už môžeme natáčať? Už to je takých 45 minút. Asi nie ešte. Takže idem skúsiť ešte lobby. Tam je peska. Ne, SKčka. Toto. A skúsime na nejaké lobby. Tam sa to vráti. Tak ideme tu, tam bude pani Andora. Lobby. No. Lobby. Tam nechcem ísť. Andoru nepoznám. Asi si myslím, aspoň. Ideme tu. Kingdoms. Ne, toto je Andora, je tam vlastne. A ne, tak Kingdoms. Dobre, tak prvý pace, tak si ešte zahráme. A toto bude ďalší strih, takže zatím čaute.
Takže máme krump. Máme meč. Máme nezničitelnost 2. Máme nezničitelnost 2. A ještě toto na 10. Ostrost 2. Na 9. Ještě jeden nám ostal. No nevadí. A jdeme znovu vypěkat. Máme diachestplate. Iron. Máme iron chestplate. Máme iron bodky. Iron gaťky. Tak. A to možná. A jdeme vypěkat. Máme iron bodky.
A máme iron čiapku. Alebo helmu. To má ochranu proti výbuchom, takže môžeme ísť na stred. Sice tam ešte nič není, ale môžeme sa tam ísť pozrieť. Tu máme nič, tu taky nič. Čiže ideme si skočiť. Kde je tá voda? Neviem, či sa priamo stačí odtiaľto. Tak, ideme to skúsiť. Geronimo! Bum! Dobre, prežili sme to. 9. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Oh shit. A sakra. A zase máme po svojich veciach. Sakra. Sakra. Klený pes. Prečo? Na to svoje veci. Proč? Je Skype? Nie, nejdem. Tajím sa. To tým nejdem štiť. Nevadí, hodilo by sa jedlo. Komu to je rebelská postavou často. Teram tada. Tunel. Poď. Máš vás to dvojku. Ja viem, ja ťa poznám. Poznávam ti. Co je myslíš? Geronimo! Žolky. Znova žolky. No. Tam nejdem. Poďme hore, rýchle to šlo. Vozečka. Geronimo. Non so cosa le non c'è tromba. C'è truppa. Давай. Oh shit, процент так не генерует. Nein. Sakra. Ideme za skauta. Malý nápad, ale radšej ho nejdem robiť. Nejdem.
Už jsme tu. To bylo rychlé. Kolik stávám, jestli jsem. No já mám furt. Mám věci. Mám lagy. Nein. Skoro jsem ho zabil. Skoro. Tak, jsme tu. To je stret. Tak můžeme ukázat, kde je stret. Tak, X. Jestli. Jestli ukážem. Ani zelený. Mám. Pojďme. Máme kroupač. To je tým. Pojďme do něho. Tak nevydal. Night lagy. Víte, už bych to ukončil. A uvidíme se u dalšího dílu. Já s vámi loučím a čau.